Som rodák z Trenčianskych Teplíc, som tu ako tzv. Domáci. Narodil som sa 11.9.49, čiže už som starší pán teraz. Ale celý život som strávil v Trenčianskych Tepliciach, v tomto krásnom kúpeľnom meste. A od mladých rokov boli tu veľmi dobré možnosti na šport, aj keď som bol mladý chlapec. Robil som viac športov, to je pravda, lebo vtedy bola taká doba. Futbal sa hral v lete. V septembri, októbri skončil, v zime sme hrávali hokej, november, december, bývali výborné zimy, tu bolo pol metra snehu v Tepliciach medzi tými kopcami. Bolo tu dobré športové vyžitie, mali sme krásnu telocvičňu na stolný tenis a to bol aj prvý šport, s ktorým som ja začínal. Ako 13-14 ročný sme hrávali ping-pong, bolo 6 stolov vedľa seba postavených a vždycky nás tam bolo aj 30-40 a hrávali sme stolný tenis. To bol prvý šport, čo som začínal. Momentálne sa nachádzame v Dubnici na zimnom štadióne Spartaka Dubnica, na ktorom som začínal s hokejom ako dorastenec. Hrával som tu 4 sezóny až 5, dorasteneckú ligu, vtedy to boli strojárske a meteorologické závody, SMZ. Začínal som s hokejom najskôr v Trenčianskych Tepliciach, mali sme nie umelú plochu, ale polievaný ľad. Vtedy boli ale mrazy 20 stupňov. Potom som prešiel do Trenčína na zimný štadión a potom som začínal v Dubnici a hral som tu v tej dorasteneckej lige v Dubnici. Tak väčšinou bola to súťaž, čo sme chodili po okolí, po štadiónoch Trenčín, Púchov, Považská Bystrica, Žilina a potom sme absolvovali veľa turnajov, hralo sa to aj turnajovým spôsobom a boli tu výborní ľudia okolo hokeja v Dubnici, čo to tu rozbehli a funguje to tu až doteraz a do týchto rokov. V ľadovom hokeji som bol útočník a môj veľký vzor bol Jožko Golonka. Vždycky som hrával s číslom 9, lebo Jožko Golonka mal devinu a bol vynikajúci hokejista. No ja som nedosiahol to, čo on, ale snažil som sa byť v Tepliciach jeden z tých lepších. Chlapci si ma zvolili za kapitána. Tí chlapci z Dubnice a z okolia boli výborní hokejisti a nakoniec vieme, že slávni hokejisti aj v NHL, čo hrali, pochádzali z Dubnice. No mne sa to nepodarilo, ale po 3 sezónach hokeja v Dubnici som mal úraz, práve koleno mi odišlo, meniskus. Dostal som sa do Kúpeľov, do Trenčianskych Teplíc, kde všetkých športovcov liečili. No a tam som sa zoznámil s mojou manželkou. Manželka je rehabilitačná sestra. Tak po dobrých rehabilitáciách vždy som ju pozval do kina alebo na kávu a nejak sme zostali pri sebe a sme si rozumeli, až to skončilo svadbou. 45 rokov som odpracoval v Kúpeľoch a robil som takú zaujímavú prácu, že ma veľmi tá práca bavila. Vozil som pánov riaditeľov Kúpeľov, vozil som ich a vzhľadom k tomu, že poznám to mesto veľmi dobre, aj Kúpele veľmi dobre, tak som s riaditeľmi veľmi dobre vychádzal a robil som pre nich takého asistenta. A začínal som na ruskej Volge, ale nebolo nad auto Tatra 613 a 613 boli veľmi vychytené autá a musím povedať, že veľmi dobre. Toto je ono. Neskutočné auto. Dobrý deň prajem. Zdravím vás srdečne. Vítajte v Trenčianskych Tepliciach. Dobrý deň prajem. Jurina, Peter. Tak, dve tieto Tatry som mal, jednu čiernu a po nej po 450 000 kilometrov striebornú, s ktorou som spravil 500 000 kilometrov. Vyše 1 000 000 kilometrov mám z Tatru 613 najazdených. Kde som prišiel, to je tá perlička. Každý obdivoval to, že ukážte nám ten motor, prosím vás, nech sa pozrieme na ten motor. Ja hovorím, motor je tam. Kde, ako tam, však tu musí byť motor. Tak sme išli dozadu a nikto tomu nechápal, že to auto má v tej dobe motor vzadu a nie vpredu. Neuveriteľné, neuveriteľné. Ja som každému ukazoval takýto filter, 2 karburátory, 8 valcov. Išiel som s tým 220 po diaľnici v Nemecku, aby ste vedeli. 220. Viac nie, ale to auto by ešte išlo aj 250. Tak boli tie Tatry
skutočne spravené. A hrozne som mal rád auta, preto som to robil. A tak ma to chytilo za srdiečko, že som to 45 rokov robil v Kúpeloch a vozil som hostí. Vo Viedni som bol neskutočné množstvo krát, lebo pacientov sme vozili, ktorí lietali do Viedne sem ako do... To sa robí doteraz. To sa robí doteraz. A takto vyzerala tá Tatra. To som ja s ňou, áno. Takže to som vám chcel ukázať, aby ste vedeli, že takto tá Tatra, no neskutočne krásna bola. Neskutočne, vnútri všetko v bielej koži. Áno. No, takto vyzerala 700. Po tomto aute, ktoré tu stojí pred nami, 613, toto bola 700. No počas socializmu bolo to veľmi ťažké, len tým, že riaditeľ mal výnimku z ministerstva a z generálneho riaditeľstva v Bratislave, pod ktoré všetky kúpele patrili. A tam sme dostali služobné pasy a vycestovali sme do nemeckých kúpelov Baden-Baden, Bad Fissing, Bad Endorf, rôzne nemecké kúpele, takisto v Rakúsku. Lebo vtedy bola taká doba, že na tých hranicách boli prísne kontroly a bez problémov sme ale vždy prešli a nebol nejaký problém. Vždy bolo uvedené, koľko peňazí prevážame, čo musíme dodržať, aké predpisy. Každý obdivoval to len, že prišiel na západ a si nevedeli ľudia pochopiť to, že plné obchody všetkého. A ja som mohol hocikedy tiež zostať vonku, ale som to nespravil, som sa vrátil naspäť a obrovské množstvo ľudí odišlo z republiky, však to všetci vieme, že ako to bolo, keď nás prekvapili Rusi v 68. roku a obsadili. Ešte som aj po dôchodku pracoval. 45 rokov som odpracoval v Kúpeloch a 9 riaditeľov v Kúpeloch som odvozil a 11 aut som vymenil. Bez havárie. Som v zime, mal som na starosti chlapcov ten ľadový hokej. A potom som prešiel vlastne od toho ľadového hokeja, ma nahovoril pán Beznák, že aby som zobral aj ten pozemný hokej, že má to dosť blízko k sebe ten ľadový hokej s pozemným hokejom, akorát, že tam tie hokejky na ten pozemný hokej sú tak ináč zahnuté. No tak som si urobil kvalifikáciu v Bratislave, lebo sme hrali Slovenskú ligu a postúpili sme naraz do Československej ligy. Ako jediné slovenské mužstvo sme boli v Československej lige a tam som musel mať kvalifikáciu. Tie dievčatá tu mali v sebe takého dobrého športového ducha a taká veľmi dobrá partia dievčat sa dala dokopy, pretože v Trenčianskych Tepliciach bola veľká nemocnica, ktorá patrila pod Trenčín a veľa zdravotných sestier tu robilo. A mnohé začali hravať tento pozemný hokej a takisto mladé dievčatá z Kúpelov. No a tí dievčatá sa tak nejak zohrali veľmi dobre a poslúchali na tom tréningu, dostávali dosť zabrať od trénera, lebo som chcel, aby niečo dokázali, lebo my sme nemali taký rozum a takú techniku, ako tie pražské mužstvá, ktoré tu už hrávali 20 rokov, ale naše dievčatá ich vždycky kondične uhnali a ubehali. Dievčatá teda boli 5 razy majsterky Slovenska. Prebojovali sme sa na majstrovstvá Československa, tam sme boli 3-krát na 3. mieste, ale teda dievčatám to vyšlo, a zvlášť to vyšlo našej Alenke Kyselicovej, ktorá bývala tu, rodačka, sa to učila u nás od malého decka hrať a dala 3 góly Slavie Praha, vyhrali sme 3-0. Nachádzame sa v základnej škole v Trenčianskych Tepliciach a tu máme vystavenú našu najlepšiu pozemnú hokejistku svojho času v rokoch 75-80 v Československu, naša reprezentantka Alena Kyselicová, a bola na olympijských hrách v Moskve v roku 1980, kde doniesla pre Trenčianske Teplice striebornú olympijskú medailu z olympiády v pozemnom hokeji. Bola veľmi ctižiadostivá, preto sme ju dali do školy, aby motivovala mladé deti, aby chodili na šport. Nemusia na pozemný hokej, môžu atletiku robiť, môžu robiť basketbal, hádzanú, iné športy. A kto bude chcieť športovať, môže dosiahnuť takýto úspech, ako dosiahla naša rodáčka z Trenčianskych Teplíc Alenka Kyselicová. Peter bol, alebo je človek, čo si ho aspoň ako pamätám, ktorý jednal vždycky na rovinu. A keď bol presvedčený, že má pravdu, tak sa dokázal pohádať preto a bojovať si za to svoje. A vlastne aj do nás vtlkal také
tie myšlienky, že na to máme, aby sme ako makali a tým sme si myslím aj dosiahli veľmi pekného úspechu ešte ako Slovan Trenčianske Teplice. Že sme vyhrali ligu nie celoštátnu, ale finále Československého pohára, ktoré sa hralo, myslím, že to bolo 75. rok v Plzni s pražskou Sláviou a my sme vyhrali 3-0. Nechápali, čo sa stalo s naším mužstvom, pozerali registračky, či máme všetko naše hračky, či nemáme nejaké postavené ináč na čierno. Tak to si myslím, že pre ňoho bol určite, alebo bola taká odmena veľká, že ten čas a tú snahu, ktorú tomu venoval, že to bolo ako veľká odmena pre ňoho. Olympijská medaila pre mňa znamená hlavne strašne moc spomienok, krásnych spomienok a zážitkov, lebo vlastne bola to udalosť, ktorú človek zažije, alebo my iba raz za život, niekto viackrát. Bolo to úžasné, nové priateľstvá a zážitky, na ktoré sa nedá zabudnúť. Ten šport vyžaduje veľkú techniku, pritom musí byť dobrá hlava, tie nahrávky a hlavne kondícia, lebo tam sa sústavne behá na veľkom ihrisku a ona bola veľmi športovo nadaná Alenka a dosahovala také úspechy, že proste bola naša najlepšia strelkyňa, aj s Marienou Sirotnou, to bola jej kolegyňa z Trenčianskych Teplíc, tiež bola v reprezentácii Československa. Peťo, takže máš zásluhu na tom, že tú medailu mám doma. Ďakujem ti, že si sa mi venoval v mojich začiatkoch. Mnohokrát si na teba spomeniem a prajem ti do ďalších rokov tvojich činných, hlavne zdravie a veľa síl. Držím palce, maj sa veľmi pekne. Som rada, že si bol súčasťou môjho športového života. V živote každého človeka je veľa dôležitých momentov či udalostí, ktoré dotvárajú mozaiku života. K významným častiam tohto diela bez pochyby patrí aj 50. výročie Sobáša. Dovoľte mi preto pri tejto slávnostnej príležitosti privítať vás, Peter Ďurina a Zita Ďurinová, aby sme tu dnes spolu s vami oslávili váš výnimočný okamih na príznačnom mieste, akým je Sobášova síň Mestského úradu v Trenčianskych Tepliciach. A tak, presne pred 50 rokmi, sa pri manželskom sľube pred svedkami Peter zadíval úprene do očí pôvabnej Zity s líčkami červenými sťa čerešne. Už vtedy všetci prítomní svadobčania verili, že ich láska prekoná všetky prekážky. Manželka robila v Kúpeloch rehabilitačnú sestru celý život. Od štúdia v Bratislave hneď prišla do Kúpelov. No a tak nejak ja som s tou mojou nohou tam u nej uspel a skončilo to takým manželstvom, že sme už viac ako 50 rokov spolu. My sme s manželkou potom, keď sme sa zobrali po svadbe, keď sa vrátim k tomu, tak mali sme dve dcéry. Jedna sa narodila v 75., druhá v 77. hneď po sebe. Len 14 mesiacov je tam medzi nimi rozdiel medzi tými dievčatami. Decká boli malé a ja som prakticky bol furt len v práci alebo za volantom. A keď som mal voľno, tak hneď som bol na ihrisku a zase som trénoval a doma som bol veľmi málo. Niekedy som videl, keď som sa vrátil domov večer po večerných hodinách, že deti už spia, ráno som zase odchádzal a zase spali. Tak všetko robila okolo detiek, obidvoch. Manželka, jej touto cestou by som jej chcel poďakovať, že to všetko vydržala a hlavne so mnou, že to vydržala. Ako hovorieval bývalý pán primátor Modranský, on hovoril, že pozná kopu mladých ľudí, ktorí sú starcami a naopak ľudí v zrelom veku, ktorí sú stále mladíci. A vy ste skutočne stále tí mladí. Ja som absolvovala veľa zlatých sobášov, nielen v našom meste, ale aj ako výpomoc iným obciam z okolia. A zvyčajne to boli skutočne starí ľudia, ktorí sedeli a boli to také babičky a deduškovia. Takže vy ste pre mňa skutočne taký iný. Skúste nám teda prezradiť možno aj taký recept na šťastné manželstvo, keďže dnes je doba naozaj uponáhľaná, tak možno sa práve vaše rady hodia. Tak ja si myslím, že v prvom rade je to o tej tolerancie, o tej dôvere, aj keď to vždycky není na 100%, ale tak dva rôzne typy ľudí a to, aby sa akože
dali 50 rokov, že žili spolu, tak myslím si, že je to vzácnosť už v dnešnej dobe. Tak mám dve dcery, Ivana staršia pôsobí a žije, býva v Trenčine. Vydala sa, potom mala dvoch chlapcov, úspešných športovcov, hokejistov. Jeden chytá teraz, momentálne je v americkej lige, na univerzite chytá v Omahe. Druhý je teraz na vysokej škole v Brne, Adam. Hrávali v Dukle Trenčín, obidvaja vychovaní v Dukle Trenčín. A druhú dceru mám od 17 rokov, keď skončila gymnázium v Trenčine, odišla do Ameriky študovať a potom sa premiestnila do Toronta. Doteraz žije už 30 rokov v Toronte. Vedľa mňa toto pekné dievčatko je moja vnúčka Elizabeth. Žije v Toronte v Kanade a je veľká športovkyňa. Darí sa jej v gymnastike, ale aj v iných športoch a hraje stolný tenis. A uvidíme, čo ďalej, lebo má len 9 rokov. Už vyhrala nejaké medaile. Jedna je tu na krku v Trenčianskych Tepliciach, kde každý rok prídu na prázdniny a 2 mesiace športujú, trénujú, ale si aj oddychujú, lebo doma toho majú veľmi veľa v Kanade. No, vedľa mňa stojí môj vnúčik z Kanady, z Toronta, Miško Lefas, ktorý hrá hokej v Toronte. 11-12 roční chlapci, on má 11 a veľmi sa na ňo teším, keď tam chodím na dovolenku, že ho môžem vidieť v Kanade na ľade a veľmi sa teším, že môžem byť na ľade s ním u Gáborika v Trenčine, kde on chodí do kempu Mariana Gáborika, nášho významného hokejistu z NHL, čo bol, a na tomto štadióne sa ešte vylepšuje, aby v Kanade ukázal, že aj na Slovensku vieme korčulovať a hráme hokej. Stále hrávame hokej, aj pozemný v Tepliciach, aj na ľade teraz. No super, lebo on ma aj učí, ako to hrávať a ma opravuje, takže dobre. No, robia mi veľkú radosť, ja poviem pravdu, ja celý život som bol okolo hokeja, futbalu a na ľade stále, na Duklu chodím na všetky zápasy v Trenčine. No a potom som zostal pri hokeji v Trenčianskych Tepliciach. Tu máme trenčiansko-teplický dres, môj vnúčik je v ňom oblečený. Otoč sa zozadu. Tá 60-ka to je preto, že keď som sa dožil 60 rokov, dali mi moji hráči spraviť takýto dres. Takže dal som ho môjmu vnúčikovi, aby ho dneska ukázal. Ako 60-ročný som skončil hokejovú kariéru. Hráči Chicaga, teda hráči z veterného mesta, výborne vyhrali v Amalie Arene s Tampou 4-1. Áno, pre mnohých to možno bolo obrovské prekvapenie, ale kto sledoval ten duel, tak videl ten maximálne disciplinovaný výkon. V noci obyčajne spím, ale každý piatok v noci a sobotu v noci sedím pri televízore. O 2:00 začína náš hokej, náš vnúk teda v Amerike. Chytá v Omahe, to je štát Nebraska. Je tam prvý brankár, veľmi sa mu dobre darí, som veľmi rád. Vidím ho priamo v televízii na priamy prenos, pretože to máme cez počítač na televízor. A tie zápasy sú o 7 večer v Amerike, u nás je to o 2 ráno. Tak teším sa, keď ho vidím aj s manželkou v televízii a sedíme tu spolu, pozeráme a málo spíme. No tak sú to veľmi zaujímavé hokeje, ja chodím aj tu na zápasy, aj keď tu chytal v Trenčine, bol vychovaný v Dukle Trenčín, Šimon, aj jeho brat Adam, obidvaja tam hrávali. No, Šimona si vybrali potom do toho Chicaga, tam chytal juniorku a z Chicaga prešiel, keď bol rok a pol v Chicagu, odišiel potom do tej Omahy, kde už chytal univerzitný hokej, mužský hokej a je na vysokej škole. A veľmi nás to teší, ja som potešený, pretože sa mu darí, jeho ten hokej baví, ale začína s hokejom aj Adam v Brne. No a zo Šimona mám dobrý pocit, keď ho vidím na tej obrazovke. Aj v tých nočných hodinách, aj keď nebudem spať, ale pozerať to musím.
sme v múzeu Trenčianskeho zimného štadióna, kde sú vystavené dresy hráčov, ktorí reprezentovali Duklu Trenčín dlhé roky, ale aj reprezentáciu Slovenska. Medzi nimi je aj môj vnuk Šimon Latkovci, ktorý reprezentoval ako 18-ročný a 20-ročný Slovensko a tiež sa dostal do tohoto múzea najlepších hráčov alebo vyhlásených hráčov za Slovensko. Ako na dôchodku už nepracujem teraz vôbec, to je pravda, som zostal úplne doma, ale venoval som sa do posledných chvíľ tým mojim chlapcom, ktorí boli tu, lebo tú dceru druhú mám preč. A s nimi som chodil po všetkých zimných štadiónoch, kde je hokej a toho bolo veľmi veľa, lebo aj cestovanie som ich vozil na aute a proste také štadióny ako Michalovce, Košice, Steel Arena, Humenné a to sú ohromné cesty. No teraz si užívam tak dôchodok, že idem rád na hokejové zápasy Dukly Trenčín, chodím na všetky hokeje. Sem tam ešte vycestujem aj do Dubnice sa pozrieť na hokej, lebo ešte tam mám kopu známych kamarátov. No a potom odniekaľ, keď sa vrátim, tak mám veľa priateľov, kamarátov, ktorí chcú, aby som ich zaviezol na dovolenku, tak ich odvezem do Viedne, autom odvezem ich do Bratislavy na letisko, vrátim sa, zoberiem bicykel 10-20 km na bicykli a potom trochu doma. A manželke poviem, obleca, ideme sa prejsť na baračku do Omšenia, na prechádzku, dáme si kávu, pohár vína alebo malé pivo. Veľké nepijem, len malé pivo.